Na domácej pôde sa poprvýkrát v sezóne predstavili aj ženy volejbalového klubu. Po dvoch rokoch protipandemických opatrení sa ženy volejbalového klubu vrátili do telocvične Strednej odbornej školy obchodu a služieb, kde v sobotu 8. oktobra privítali súperky VK Spartak UJS Komárno. Oba celky odohrajú túto sezónu v prvej lige žien skupina Západ. Okrem Žiaru a Komárna v nej budú hrať ešte HTI UCM Trnava B, VK Podlužianka Levice a VK Nové Mesto nad Váhom. Ako sme vás už informovali, v tejto sezóne sa do kadra žiarskych žien vrátili niektoré skúsené hráčky a niekoľko hráčok bude v žiarskom týme hosťovať. V priebehu prvého setu sa do vedenia 5-2 dostali hráčky Komárna. V prvej časti setu viedli hráčky Komárna, potom žiarčanky vyrovnali na 12-12. O chvíľu neskôr už viedli domáce hráčky 15-13. Aj v nasledujúcom priebehu setu bola hra vyrovnaná a bodový rozdiel minimálny. V závere setu odskočili žiarčanky na rozdiel pár bodov a napokon vyhrali prvý set 25-23. V úvode druhého setu dominovalo Komárno na podaní a dostalo sa do vedenia 6-1. Aj v ďalšom priebehu setu sa viac darilo Komárnu, ktoré viedlo 12-7. Domáce sa neskôr dotiahli na rozdiel pár bodov 14-11, ale hráčky Komárna si znovu dokázali vybudovať náskok až na 21-14. V závere setu sa žiarčanky opäť dotiahli, ale napokon hráčky Komárna vyhrali druhý set 25-20. Na sety bolo vyrovnané 1-1. Aj tretí set začali lepšie hráčky Komárna a viedli 6-1. Neskôr sa žiarčanky dostali na rozdiel jedného bodu, 10-11. Potom však opäť viedli hráčky hostí 18-14, ale domáce sa opäť dotiahli na 19-20. Záver setu bol vyrovnaný a napokon ho lepšie zvládli hráčky Komárna. Vyhrali tretí set 25-23 a ujali sa vedenia v zápase 2-1. Aj štvrtý set začali lepšie hráčky Komárna a viedli 7-4. V ďalšom priebehu setu si hráčky hosti držali vedenie a zdalo sa, že si pohodlne dokračajú k víťazstvu v zápase, keď viedli už 18-10 a neskôr 20-12. Žiarčanky však začali náskok pomaly stiahovať a zrazu bolo vyrovnané 21-21. Potom sa však hráčky Komárna dostali k mečbolu 24-22. Žiarčanky však vyrovnali na 24-24. Dramatický záver štvrtého setu zvládli lepšie domáce ženy. Vyhrali ho 28-26 a na sety bolo vyrovnané 2-2. O výsledku zápasu sa tak rozhodovalo v tiebreaku. Do tiebreaku vstúpili žiarčanky impozantne a viedli 6-1 a neskôr 8-2. Potom sa hra vyrovnala, ale aj tak stále viedli žiarčanky. Pred posledným timeoutom bol stav 14-11. Poslednú loptu žiarčanky zvládli a vyhrali tiebreak 15-11 a celý prvý zápas s Komárnom 3-2 na sety. V druhom zápase však boli úspešnejšie hráčky VK Spartak UJS Komárno a vyhrali ho hladko 3-0 na sety.